Pivo, to je nekonečný príbeh. Robíš si zo mňa srandu, najprv áno, potom zas nie, potom zas iba áno. Iba nie, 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 nikdy viac. A koľkokrát si mi povedal, že už nikdy viac? Naposledy. To je úžas. Ja som v kúte vyplakával, že mi to Andrejino tehotenstvo definitívne zničilo celý život, že ma odlúči od milovanej Milagros a ona si zatiaľ tajne chodila s Pablom. Áno, chodila s Pablom. Si si tým naozaj istý? Áno, potvrdila mi to aj stará mama. Nechce sa mi tomu veriť. Nasadili mi parohy a ja neviem, ako dlho, možno už mesiace. Som úplný blbec. Nenávidím ju. Rozumieš, prečo ju nenávidím? Ak ti to potvrdila aj stará mama, tak ti rozumiem. Trvá to už veľmi dlho. Aha, ja si myslím. Ten marec sa mi zdá nekonečne ďaleko. Áno, celá večnosť. Ani neviem, či to vydržím. Musíš to skúsiť. Milujem ťa. Láska. Láska. Čo chcete? Čo by som mala chcieť a prečo mi vykáš, láska? To patrilo jemu. Čo je vy, imbecil? Čo je vy, imbecil? Len pokoj, ako keby som tu nebol. Iba pozorujem okolie. Počujte vy, idiot, vypadnite. Prosím, nehovorte na mňa takým tónom, zraníte ma. On už ti nepovie nič, poviem ti to ja. Vypadni, Morgan, rozumel si? Áno, to je iné. Po dobrom ma môže vyhodiť ktokoľvek. Oh. Odchádzam s Bohom. Tu je toľko zaujímavých vecí, no pardon. Počkaj, tak už vezmi si, to je tvoje. Isté, je to takto. Povedal som jej, že ťa často vidím, a ona mi povedala, že ťa tiež chce vidieť. Že je veľmi chýba. A je stále taká bucľatá? Akože bucľatá. Vieš, koľko rokov uplynulo? No. Aha, tam je. Chodí ju pozdraviť, kým začne spievať. Vidíš ju? Bež. Daniela, ako sa máš? Tie tvoje úžasné oči by som vždy spoznal na míle ďaleko. Vidím, že si sa vôbec nezmenila. Daj mi pusu na naše znovu zvítanie. Upokoj sa, ty blázon jeden. Roky, čo to robíš? Čo robíš? Toto je predsa Daniela. Roky, ako sa máš? Tak veľmi si mi chýbal. No jasné, už spoznávam ten ušľachtilý nos. Čo je s tebou? Nie, som iba trochu unesený. Počkaj, počkaj, zaspievam jednu pesničku a o chvíľu sa vrátim. Počkáš tu na mňa? Áno, áno, samozrejme. Juj, ty. No. Isté. Tak čo? Čo na ňu povieš? Neviem, dlho som ju nevidel. Con amor sincero, me gusta mucho como eres. No hay nadie que me alegre tanto ni que sienta todo lo que ahora siento. Tú eres el mejor, tú eres el más bonito de mis sueños. Y todo el día pienso en ti para que estemos juntos en todo momento. Endúlzame, que sé que soy canción. Kačičky. Kačičky? Skús to. Nehodí sa ti to? Kačičky. Nie. Končí to na E. Nie, nie. No, skús niečo iné. Vy ste sa zbláznili. Prečo už nespíte? Pretože trpíme nespavosťou. A koho to zaujíma, že trpíte nespavosťou? Buďte už ticho a radšej spíte. Čo ti preletelo cez nosy, zle naladené? Môžeš byť trochu solidárnejší a koniec koncov si predsa taká istá ako to my. To nie. Nechcem byť ako vy. Pretože ja od života čakám niečo iné, vážne? Jasné? O chvíľu už nebudem iba nejaká obyčajná slúžka. Obyčajná slúžka? Prestaň nás urážať. Skôr ako to povieš, vypláchni si ústa. Že mi to hovoríš práve ty, všetkými odvrhnuté dievča. Čo si to povedala? Odvrhnutá. Zopakuj to. Haha, odvrhnutá. Ja ti ukážem, ty mrcha jedna! Ty mrcha! Ja ti ukážem, čo si to dovolíš, ty veštiaš! Zopakovania zabijem ťa! Vypadni, nech ťa viac nevidím! Stratca! Čo sa s ňou biješ, prosím ťa? Ona za to vôbec nestojí. Odvrhnutá?
Ona raz určite bude sama. Zmia jedna. Má pravdu. Som odvrhnutá. Nie, to nikdy nehovor. Ty nie si odvrhnutá. Som odvrhnutá. Ja áno, pretože ma mama opustila, ale ty nie. Tá moja umrela. Ale neopustila ťa. Každopádne sme na tom rovnako. Nie sme na tom rovnako, ty si na tom lepšie. Máš otca.